Voda, pred 30 000 rokmi rozliata do blatnatých jazierok, ramien a močarísk, pokojne plynula v koryte rieky Die, ale bola to tá istá voda. A rovnako tie isté skalnaté chrbty Pavlovských hôr, tie isté svahy a úbočia, na ktorých kedysi stávali táboriská lovcov mamutov. Sme v chotári Dolných Viestoníc. Na miestach, kde sa našla naša najslávnejšia praveká pamiatka Viestonická Venuša. Už len preto by tu mal stáť pomník. Lenže archeológovia tu odkryli nielen chýrnu figurku ženy z pálenej hliny, ale celé 100 000 ďalších, menej známych pamiatok. Boli to najrozličnejšie nástroje z kameňa, najdôležitejšieho materiálu tých čias. Ešte podivuhodnejšie sú predmety z kostí a mamutích klov, napríklad miniatúrne, len niekoľko centimetrov dlhé pýlôčky, o ktorých presne ani nevieme, na čo slúžili. A ďalej jednoduché šidlá, ihly, hladidlá i krásne predmety, vyzdobené rihami, usporiadanými do dômyselných ornamentov. A koľko je tu všelijakých ozdôb, nášiviek na odev, náhrdelníkov z lastúr ulitníkov i z prevrtaných zvieracích zubov. Naozajstné šperky. Našli sa tu aj absolútne unikáty. Napríklad počítacia kosť. Najstaršia matematická písanka na svete, vlčia kosť so zárezmi, usporiadanými do dodnes pochopiteľného systému. Alebo najstaršia mapa na svete. Mamutí kel, do ktorého neznámy lovec vyril schému Pavlovských hôr a rieky Die uprostred s malým kolieskom, ktoré symbolizuje táborisko. A ešte ďalšie rôzne umelecké predmety. Jednoducho zázraky, ktoré nedovolia, aby sme na našej púti obišli toto pamätné miesto. Leží pred nami a tvári sa ako celkom obyčajné pole. Stačí však privrieť oči a popustiť úzdu fantázií. My sme si zašli pod Pavlovské vrchy s odborným sprievodcom, s dlhoročným vedúcim výskumov, s docentom Bohuslavom Klímom z Archeologického ústavu Československej akadémie vied v Brne. Je to náhoda, že sa lovci mamutov usadili práve na tomto mieste? Nebylo to náhodou, především proto, že zde našli a mohli najít pravěké lovecké společnosti ve všech pravěkých obdobích velmi příznivé, řekli bychom optimální podmínky pro svůj přechodný, ale i pro trvalý pobyt. Ty příhodné přírodní podmínky spočívají v takovém širším geografickém rámci, protože až sem zasahovaly tehdy rozsáhlé východoevropské stepy, které byly obývány mamuty a chladnou zvířenou, která je provázela, ale potom i tím bezprostředním okolím zdejší krajiny. Řeka Die, která proudí zde pod námi, byla provázena travnatou stepí, širokou krajinou procházela, ale stáda mamutů, když ji sledovala, musela z té široké krajiny nakonec projít jenom úzkým koridorem mezi Pavlovskými kopci a řekou a právě proto zde tedy zakládali lovci mamutů svá ohniště, zde zažehávali své ohně, zde v tom morfologicky velmi zajímavém zvlněném terénu se také mohli přiblížit buď celým stádům nebo ojedinělým mamutům a mohli je také dobře zdolat. Lovci mamutov pod Pavlovskými vrchmi to nie je nejaká epizóda, ale osobitná, svojská a jedinečná civilizácia. Prekvapujúco vysoká civilizácia, ktorá tu žila okolo 3500 rokov. Doba 9-krát dlhšia ako náš novovek, na ktorý sme tak veľmi pyšní. Lovci mamutov nežili v Dolných Viestoniciach celý ten vek nepretržite. To isté, že nie. Jedni prišli, druhí odišli, striedali sa, niekedy nechávali svahy prázdne a inokedy ich zastávali svojimi chyžami, ktorých zvyšky sa našli na miernom úbočí. Boli usporiadané do premysleného celku, do tvaru akejsi malej dediny, ak by sme sa pokúšali o dnešnú terminológiu.
Osadu obkolesoval pevný plot. Postavili ho na ochranu pred divou zverou. Veď za plotom revali posledné stredoeurópske levy a zavíjali vlky. Lovci mamutov bývali v chyžiach s pevnou strechou. Boli to podivuhodné domce. Vo svete sa ich našli stovky. Nielen u nás, ale aj na Ukrajine, na Sibíri, vo Francúzsku, v Nemecku. Ako vidno na modeloch, stavali sa z koží natiahnutých na kostre z dreva, mamutích kostí, klov, hlebiek, panví, losích parohov, jednoducho všetkého, čo bolo pri ruke. Neboli to paláce, ale bolo v nich teplo a sucho, poskytovali dostačujúci priestor pre život a ten mal prekvapujúco vysokú úroveň, ako dokazujú objavené predmety všedného i sviatočného dňa. Tu máme pred sebou kolekciu zbraní a nástrojov. Môžete nám povedať, na čo ktorý z nich slúžil? Jsou to pracovní nástroje vyráběné z kosti, především z kosti mamutu, ale i ze sobých parohů a z mamutích klů. Tady to jsou takzvané lopatovité nástroje. Sloužily patrně pro práci v zemi, ale mohly také být používány při oddělování kůží od masa, při tom skolení mamuta. Tohle to je obdobný pracovní nástroj ze sobího parohu. Ta první výsada je přibroušená a byl to zřejmě kopáč. Odpovídá zcela také tvaru současných kopáčů. No, další série už jsou předměty, které lze zařadit do loveckých zbraní. Tak tohle to je mohutný ký. Zde byly funkčními obě dvě hrany, jsou zcela zřetelně obity do toho ostří. No a nejvýznamnějšími zbraněmi loveckými, nejúčinnějšími byly hroty. Většina z nich byla vyřezána a vyhlazená, vybroušená z mamutího klu. Toto je tiež hrot? To už jsou předměty zase z mamutích žeber. To je velký, dlouhý kus, říká se tomu rýpadlo, sovětští badatelé to tak označují také jako pracovní nástroje pro práci v zemi, ale podstatná část mamutích žeber byla přihrocována v hroty. Některé z nich, jsou to zase lovecké zbraně, některé z nich jsou dokonce zdobené jako tento předmět. No a ze sobých parohů byly ještě tvarovány také účinné bodce nebo bodcovité nástroje, z nich tento je dokonce opatřen hlubokou krevní rýhou. To proto, aby krev ze rány zvířete mohla unikat a aby zvíře eventuálně při úprku ještě také zachovávalo stopu, aby mohlo být dobře vysledováno lovcem. Sľúbili sme si predmety všedného dňa a docent Klíma nám ukazoval prevažne zbrane, masívne kijaky a bodce s rihou na odtekanie krvi. Nie je to nedopatrenie. Zabíjanie a krv to sú hlavné atribúty tej doby. Prácou vtedajších ľudí bol lov. Od presnej a účinnej rany, od pevnej ruky a dokonalej zbrane závisel ich život nielen vo chvíli útoku na veľké zviera, ale aj počas obyčajných všedných dní strávených v bezpečí tábora. Lebo zver to je mäso. A mäso potrava. A potrava život. Lenže zviera nepostojí, aby lovec mohol dobre zamieriť. Ani nepribehne na zavolanie. A nie vždy svieti slnko, pri ktorom vidno doďaleka. Sú aj búrky, výchrice, metelice, ktoré hladných lovcov zavreli do príbytkov na celé dni a noci. Bol to vtedy tvrdý svet a ťažký, neistý život, s ktorým sa človek pasoval ako vedel. Na úrovni doby, hovoríme dnes. A archeológom sa práve tu, v Dolných Viestoniciach, podarilo odkryť pamiatky, ktoré naznačujú odvrátenú tvár tých čias, temnú a mystickú tvár. Lenže o tej si povieme až v nasledujúcom záverečnom filme nášho seriálu, ktorý sme nazvali Smrť Venuše s krivou hubou.